Sme žiaci hotelovej akadémie a prišli sme vás poučiť v pár bodoch o informáciách bezpečnosti Wi-Fi. Môžeme? Áno. Takže prenechávam slovo môjmu spolužiakovi Lukášovi. Takže Wi-Fi je vlastne sada štandardov pre bezdrôtové zariadenia, ako napríklad mobily, tablety, počítače, notebooky, k rýchlemu a bezplatnému pripojeniu na internet. Toto Wi-Fi vlastne funguje tak, že má prístupový bod, ktorý vysiela pomocou signálov. Tento prístupový bod má aj svoje sieťové meno. Napríklad, ak sú v dosahu klienta nejaké dva prístupové body s rovnakým menom, tak klient sa môže rozhodnúť, že podľa sily signálu, ku ktorému sa pripojí. A vlastne sú aj rizika, ktoré hrozia na internete, napríklad programy spyware. Tieto programy môžu vyšpehovať doslova citlivé údaje z vašeho počítača, napríklad nejaké heslá alebo citlivé dokumenty. A zopár rád, ako si zabezpečiť Wi-Fi. Napríklad Wi-Fi router umiestnite do stredu vášho domu alebo bytu, nie na kraj stene, aby dotoval všetkých susedov. Po druhé, zmeňte prednastavené prihlasovacie údaje, ktoré bývajú najčastejšie tvare admin. Premenujte svoj názov siete. Schovajte tento názov siete pod funkciu hide SSID. Zapnite si šifrovanie vo vlastnostiach bezdrôtovej siete záložka zabezpečenie. Aktivujte si v zariadení zabudovaný firewall, ale určite nevypínajte ani ten softwarový. Ja vám ďakujem za pozornosť.